Pejko mal narodeniny minulý týždeň, tento týždeň, pardon. A chcel strašne prívlačovú udicu. Tak ja som zvedavý, aká bude prvá ryba na túto udicu. A ja. Toto sme dneska navarili rybkám. Ja dúfam, že bude im niečo chutiť z toho. Pozri, aká červená pekná. No choď. Posledná gulička cesta nahodená, z toho musíš urobiť nejakú rybu. Ideme domov, lebo nebudeme tu len tak sedieť. Ani záber, takže na bič sme chytili na plavačik pár týchto červeníc, ale inak nič, takže nebudeme sa tu zdržiavať. Ideme domov na obed a odtiaľ pôjdeme do lesa. Urobíme si tam nejaký piknik. Že? No, takže odtiaľ to rovno z rýb, takto preskočíme do lesa. No, našli sme si miesto. No, trošku to tu vyčistíme, tu hlavne v strede. A tam bude jedna hamaka takto a druhá bude od tohto stromu tam. No dobré ránko, mladý pánko. Vyspinkaný. Už sa dobre spí, čo? Pod týmito stromami. Dobre, ideme urobiť jedlo, ne? Takže rozbalíme. Ukáž ten syr. To bude dobre. Dobrý? Asi hej. Asi hej. No, už pomaly balíme. Tu sme sa pekne napapkali. A tuto po ceste nás čaká jablko. Jablko na hento. Kráčame už domov, ale akurát debatujeme, rozmýšľame o tom, že ešte neukončíme tento deň takto jednoducho a ľahko. Ešte len 5 hodín
Takže mohli by sme ešte vybehnúť na bicykel. Stíhame ešte otočiť cyklomost Slobody cez Moravu. Tu máme tak z domu hodinku. No uvidíme. Prídeme domov a rozhodneme sa. Tak pol hodinka sme doma a uvidíme, či ešte potiahneme aj toto video. O 7:00 ľudí na cyklomoste. Toto je. No, tu sme na cyklomoste. Stihli sme ešte aj bicykel dneska do plánu zahrnúť. Tak rozmýšľame, že či tu, alebo tam je taký ostrov. Teo chce ísť tam, ja chcem ísť tu. No, vyhral som ja na pieskovú pláž. Sme prišli, lebo to druhé bolo ďaleko, vraj hovorí Teo, ale podľa mňa on sám na to prišiel, že tam je nízka voda, takže tam sa nebude dobre kúpať. Tu sme už raz boli. Tu není tiež nejaká hlboká voda, ale hlbšia jak po kolena. No. Ideme pozrieť, či nás to úplne neklepne, či už sa dá tam vôbec kúpať, či není moc studená. Ešte nás čaká 10 km domov, lebo presne to tu máme 10 km z domu sem. 40 minút nám to trvalo. Dali sme kofolu, klobásu si dal Teo, jeho obľúbenú. A ešte potom 10 km naspäť. A takto ukončíme tento deň, sobotu. A vidíš, keď o 5:00 stávame, koľko veľa vecí sa dá stihnúť, čo? Toto.